Tak som strašne rada, že sa vraciame k poézii, pretože myslím si, že poézie je v našom živote strašne málo. Tak som strašne rada, že títo mladí proste so svojimi učiteľkami, so svojimi pedagogmi idú na túto poéziu. Myslím, že naozaj tá krása, to umenie, bez umenia asi nieť ani národa. A som strašne rada, že títo mladí ľudia, tá najmenšia, čo bola, bola zlatá, proste logická a tak, že nebolo to odrapotané, nebolo to naučené, ale bolo to prežité. Úžasné, mám strašnú radosť. Milé deti, som strašne rada, že som medzi vami bola, že sa učíte básničky, že máte radi poéziu. Tie pekné slovíčka naozaj potrebujeme v našom každodennom živote. Ďakujem vám.